Kristián a Klára. Si povedia rodiče, že už konečne zobrali, nie? Tak. Či nie toto mali povedať, nie? Čo tak skoro? Sa veci nerodia náhodou, to sa rodí postupne, všetko sa skladá jak puzzle. Až príde jeden čas, viete, a Pán Boh vás postaví pre takúto vec ako dnes. Dve rodiny dokopy, jak puzzle sa to vyskladá. Kto by povedal, že tu sa takíto ľudia stretnú dnes? Že to takto vyjde. Keby neláska týchto dvoch. Dnes, keď Kristián a Klára budete si vysluhovať slova sviatosti manželstva. Ja, Kristián, beriem si teba, Klára, za manželku. On do vašich slov vstúpi. A sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou. Zoberie ich za svoje. Že ťa nikdy neopustím. A dôjde ku takému istému stvoriteľskému zázraku. Ani v šťastí, ako k tomu, čo bol na začiatku sveta. ani v nešťastí, Ani v zdraví, ani v chorobe. Vy poviete vety. A že ťa budem milovať a ctiť. So snúbencov vo všetkých dní svojho života. sa stávajú manželia. A tak si prajem prežívať deň po dni s tebou po boku. Objímať ťa a vždy mať pocit, že mám kam ísť. A nad toto všetko majme lásku, ktorá je zväzkom dokonalosti. Pokoj a radosť v našich srdciach, nádej v krajší zajtrajšok a ochotu sa viesť navzájom životom vpred. Veď čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje.